Teraz mám vlastne aj tom lobičku tú masku na sebe, to je husté. Dobre, tak skúsim to ešte raz a snaď. A to hráme ináč férovú hru, bez žiadnych podvodov. Takže snaď teraz budem mať lepšie karty. Musím ich teraz nejako lepšie namiešať. Tak dúfam, že teraz budem mať o dosť lepšie karty ako minule. No, zoberiem karty. Teraz si ich namiešam. Takže tu sú tie dobré karty, tie chcem ja. To dám sem, toto dám sem a vlastne toto chcem dať sem, takže takto, vybavené. Teraz mám tie najlepšie karty v hre. Verte mi, je to tam, už som vyhral. Škoda, že tu nie je nejaká možnosť na preskočenie. A táto hra má zatiaľ iba demo, takže podľa mňa keď vyjde plná verzia, no tak to už fixno. 26 utilitiek a 13 tých karí, čo si ťahám znova. Čiže dosť veľa tých utilitiek. A všetky budú u mňa. Musím namiešal. 13 nie je veľa, dobre. Ťahať znova to mi nevadí, zatiaľ je to táto lajna. Ťahať znova to mi tiež nevadí. Utilitka. Sekra. Som ešte nemal, tá je dosť dobrá, ale na ňu by som potreboval Spyglass. Tá by sa mi hodila v minulej hre. On má tiež utilitku. On má ten Spyglass, čo by som potreboval, tak crowbar. A budem spokojný. Dobre. Teraz, utilitka. Crowbar. Prosím. Alebo Spyglass. Nesťažujem si. Ale zase by som mu to mohol ukradnúť, ale... Aspoň mám ten Spyglass. Dobre, takže musím začať u mňa. Poď. Yes. Dobre, ja by som mal začať aj používať nejaké tie itemy, lebo ma potom budem mrzieť, keď ma rozkradne. Dúfam, že nevyťahne utilitku. Prosím, nie crowbar. Nie crowbar. Nie. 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 Hlavne nie je tu X-ku. Tá X-ka je dosť dobrá. On zoberie ten ďalekohľad, že? No. Idem radšej niečo použiť, pokým... A ten ďalekohľad by som si mal šetriť na tú X-ku. Čo by som mal použiť? Dobre, použijem ten hasiaci prístroj a zahasím túto kartu. Tak, poď. Yes. Ďalší. Dúfam, že nedostane ďalší crowbar. No on ide vymazať tú kartu. To je to, čo som minule mohol urobiť. Počkaj. Počkaj, nepozeral sa niekde sem? Možno je dobrá, tak ja potom nechápem, na čo to používal. Pokračujem tuto. To sa mi úplne nehodí. A tak, dobre, ďalšia utilitka, nebudem si sťažovať. X-ka. Čo je super vec teraz, hlavne nech nedostane crowbar. Dobre, som spokojný. Takže teraz si zoberiem ten ďalekohľad a pozriem sa niekde, kde by mohla byť reverse karta. Tuto. Tu nie je. A ja sa bojím, že mi to ukradne, takže ja radšej použijem ten hasiaci prístroj a zahasím si túto kartu napríklad. Počkaj, takže tu vieme, že je utilitka vľavo hore. Ja radšej potiahnem ju. Spyglass. Dobre. Toto kombo sa mi hodí, ale nesmie dostať crowbar. Nie. Dobre. Dobre, som spokojný. Takže skúsim použiť to kombo, takže toto som si vyťahol, pozriem sa sem. Teraz keď ja hovorím, že som si namiešal tie karty, ale teraz keď hľadám tieto, no tak to proste nikde nie sú. Dobre, takže potiahnem túto. X-ka, ďalšia, takže keď mi ukradne jednu, no tak to zase tak nevadí. Dúfam, že teraz páli nejakú, že... Musí tú reverse kartu, či jak sa to volá, budem tomu hovoriť reverse karta, ale nespálil. Škoda, ale nevadí. Ja mám moc veľa tých exiek, takže... A to sa úplne nevyplatí použiť. Ale zase by mi to mohol ukradnúť a mohlo by mu to pomôcť. No nič. Skúsim túto. Yes. Teraz mám pocit, že vyťahne utilitku. Nevyťahol. Dobre, ja použijem radšej ten hasiaci prístroj, ho potom neprídem. Zase znova... Nie, mal som tu naľavo, priniesol ma väčšie šťastie, tam mi to už vyšlo dvakrát. Ale to môže znamenať, že teraz tam mohlo byť nešťastie, takže poď. Mal som to urobiť, poď. Keď hľadám tieto karty, tak ich nájsť neviem, to je ako na schvál. Poď tuto. Dobre, aspoň tam nie je ďalšia reverse karta. Dobre, ja pôjdem sem. Ajajajajaj. Sem, dobre, utilitka. Crowbar. Yes. Môj Spyglass není. Môžem ho dúfam rovno aj použiť, no asi nie, že? Škoda. Utilitka. Ak má crowbar, nemá, super. Mám to povedať, že mi môže ukradnúť jednu tú X-ku, že by mi to zase tak nevadilo, ale teraz som spokojný. Teraz chcem nájsť reverse kartu. Chcem. Poď. Dobre, nevadí. Tak flipnem aspoň túto. Flipnem ju. Počkaj, akože to sa fliplo a je tam to isté? Bo ja to ma nechápem. Aha. Nie.
Ja som tomu asi úplne nepochopil. Dobre, utilitka. Poď prosím. Vyťahni si... Nie, on používa utilitku. Dobre, musím prežiť aspoň ešte jedno kolo. Dobre, teraz ochutnáš vlastnú medicínu. Kde by mohol mať nejakú OP kartu? Sa na tejto strane, takže ono bude mať tiež tu. Pozeraj. Tá hra je proti mne? Ja ti to hovorím, tá hra je proti mne. Dobre, aspoň takto. Mám druhý pokus, potom pokiaľ nedostane crowbar. Dobre. Tak tu to bude. Na zrkadlovej strane, som to zle pochopil. Pozeraj. Povedz mi, ako on na mojej strane dostane utilitku a ja na jeho strane dostanem reverse kartu. Dobre, ja to nekomentujem. Crowbar, aspoň on teraz, môžem mu vykradnúť nič? Môžem. Dostanem nič, prosím? Čo sa deje? Toto som minule nemal. Poď prosím. Tá hra je proti mne. Tá hra je doslova... Ak je tu reverse karta, tak tá hra je najviac proti mne, čo sa dá. Dobre, a povedz mi, ako mám toto vyhrať? Ja ti ukrajem nič. Moje nič. A nechceš mať ešte ďalšie? No ja už som skončil. Ako môžem nemôžem si ani tú moju flipnúť, takže... No nič, tak ja som znovu skončil.